V nedeľu sa v rámci toho nášho pokračujúceho cyklu, ktorý som nazval Kristovou úzkou cestou, znova vyberieme úzkou cestičkou toho rozprávania Pána Ježiša, ktoré pochádza z 5. a 6. kapitoly Matúša, z tzv. Kázne na vrchu. A zastali sme naposledy pri skrytej spiritualite. Pán Ježiš nám v tých textoch hovorí o dávaní, o almužny a o modlitbe, aby sa diali v skrytosti, nie pred očami ľudí, aby sme nerobili niečo, čo je navonok, viac pre nás dôležité ako vo vnútri, pred čím nás Pán Ježiš varuje. No a teraz vlastne prichádzame k pasáži, ktorá nás čaká v nedeľu. A je to tá veľmi známa pasáž, proste každý kresťan, každý veriaci človek tú pasáž pozná ako modlitbu, ktorú my kresťania voláme Otče náš, alebo modlitba Pánova, je súčasťou katechizmov a je súčasťou výuky a každý, kto prešiel nejakým procesom náboženstva v cirkvi, tak tú modlitbu má poznať na spamäť. Zaujímavé je, že tú modlitbu vyslovuje Pán Ježiš ako odpoveď na nejakú otázku učeníkov, keď sa učeníci pýtajú: Pane, nauč nás modliť, keď Ježiš hovorí, nie, modlitba nemá byť taká upravená a pred ľuďmi nejaká okázala, nemá byť to mnohorečnenie, tak logicky vyvstáva otázka, no aká tá modlitba má byť, Bože, podľa Teba, aká je tá správna modlitba, ktorú počujú Tvoje uši. No, tú modlitbu sa každý z nás už určite modlil stovky krát a moja otázka je na seba, ale aj na vás, že koľkokrát ste sa ju modlili ako nejaký rituál, ktorý bol súčasťou nejakej bohoslúžby alebo nejakej udalosti, nejakej slávnosti. Logicky sa na svet pýta druhá otázka, koľkokrát sme sa ju modlili automaticky, nerozmýšľajúc nad jej hĺbkou, len opakujúc tie naučené vety. A možno, že aj s takým sústredením sa na to, aby sme niečo nepoplietli a nepomýlili sa. O to viac na mieste je potom otázka, či sa niekedy stalo každému z vás, že ste mali možnosť počuť nejaký výklad, kázeň alebo nejakú exegézu tej modlitby. No a v nedeľu by som veľmi rád spolu s vami prešiel takú cestu, kedy sa chcem pozrieť na tú modlitbu a takým pohľadom z takého jedného jediného stanovišťa, ako na modelovú modlitbu. Je isté, že ak Pán Ježiš túto modlitbu hovorí ako Boh v tele svojim nasledovníkom a učeníkom, tak im v istom zmysle určite podáva nejakú modelovú, v princípe modelovú modlitbu. Nedáva im predsa formulku, aby sa ju modlili ako nejakú mantru, opakujúc dookola stále to isté, bez toho, aby nad tým rozmýšľali. Nie. Tak sa na modlitbu Otče náš nepozrieme. Chcem vás pozvať, aby sme sa pozreli na modlitbu, ktorá má v sebe istý Boží návod. Za čo sa modliť a ako proporčne, možno v akom prioritnom poradí. Takže bude taký pohľad na modlitbu, ktorá má dve časti. V prvej nás Ježiš dvíha hore, ukazuje prstom tam hore, aby sme programovo, vytrvalo a stále predovšetkým prosili najskôr za veci, ktoré sú tam hore, ktoré by sa mali stať súčasťou nášho života, keďže sa týkajú reality, ktorej sa nevieme dotknúť svojimi rukami, nevieme ju ohmatať, ale je dôležité, aby tá realita bola v nás, aby sme v ňu verili, aby sme ju žili, aby prenikala do každého rezu, každým rezom do každej oblasti našho života, aby nás raz aj preniesla z tej časovej zóny do tej bezčasovej zóny, do reality Božieho kráľovstva, kam vlastne všetci spejeme. A v druhej časti potom, až v druhej časti Ježiš hovorí niekoľko bodov, za ktoré sa máme modliť vo vzťahu k tomuto nášmu fyzickému životu. A nie je toho veľa, nie je to nejaký obsiahlý zoznam, čo ma niekedy zaráža, pretože gro mnohých mojich modlitieb bol zoznam vecí, za ktoré som prosil, možno až v rozpore s tým, čo Pán Ježiš hovorí
Otče náši, za čo sa máme modliť v tejto časnosti. Takže pozývam vás, pamätajte na to, že nedeľa je deň, ktorý si Pán Boh oddelil pre seba, aby sme boli spolu s ním, ako jeho ľudia, jeho spoločenstvo, jeho rodina. Takže vás pozývam v nedeľu a verím, že po tom našom stretnutí spoločnom odídeme s hlbším poznaním a aj Otče náš sa budeme modliť inak ako doteraz. Vo všetkom si ty, blízky aj vzdialený, skrytý v svojom stvorení, zlomený a ponorený, do ticha ťa hľadám. Inokedy za sebou výkriku duše hádam sa s tebou, len hádam, kto si. Poznám ťa len letmo, vraj aj tma je pre tebou jak svetlo. Si niekto, komu môžem absolútne bezvýhradne veriť. Vieš, na čo dáva Mara, komu som otvorený, čo je na mne dzivé, aj čo treba zmeniť. Kedy som šťastný a kedy utrapený pádmi, ktoré sú až frustrujúco podobné. Ach, tie rozhodnutia slobodné, aj za ne vďaka. Sloboda, moja výhra či strata, stratená v zlyhaní. Poznáš knihu mojich sťažností a prianí v celom vydaní, toľko želaní. Vidíš moje túžby a keď si robím plány, aj to, do ktorej krásky som práve zamilovaný. Dobre si pamätám na tvoje skutky a keď volám, nikdy nie si nedostupný. Verím, že život je len prvá sloha textu, že ty jediný poznáš celú cestu. Tak kto sa kde môže pred tebou skryť? Kto môže povedať, ja som ho pochopil?